na čo poli. Dobre. My obľúbujeme strídať. Počkajte ešte. Raz, dva, tri. Dobre, počujeme sa. Už ste vás skoro predbehli. Tak mi dovolte, aby som vás tu privítala na ďalšom ročníku nášho neštiského hodového futbalu. Každý rok začíname tak, preto som to takto zastavila, aby sme si uctili teda tí, ktorí tu medzi nami už nie sú a mohli byť. Tak vždy mávame na začiatku minútku ticha za nášho kamoša, ktorý by tu dnes určite bol v neštiskom drese. Bol Neštišan, takže za Tomáša Najca, tak vás poprosím, dáme minútku ticha za Tomáša. Dobre, myslím, že zase nám vybavil počasie a tak teda poprosím vás, aby vaše výkony boli hlavne športové, dobre? Aby sa tu nestal nejaký úraz, aby ste dávali pozor aj na tých okolo, ale samozrejme, poďme do toho. Neštík do toho. Ty si legionár. Serus. Nazdar. Krúpel, dobre. Ja si to vyrovnal trošku. Tak to je Braká to dostal teraz metra. Áno, v tých bol. Chvála Pánu Bohu. Ešte, utekaj! Dobre, máme. A na bok. Dobre, poďte si predstavočku, robiť si stonožky, ja si ti ich dám. Lešal. Vyslať ho von. Poď, Juro, chytaj. Dodo, ešte Dodo. Dopredu hraj, Dodo, dopredu hraj! Dopredu! Rado! Kevin! Áno! Vyhralište, boli ste lepší, dávne, paráda. Teraz ste dali na mále, Dobre. Teraz hrali 15 minút, čestí chalani. Chalani na to, že máte dvakrát. V takomto teple nie každý by to zvládol, takže chalani, ďakujeme za výkon, klobúk dole. Keby ste chceli vedieť, tak Neštich vyhral, však čo si budeme hovoriť. Nebudeme hovoriť tú cifru, áno, ale chalani z Lošonca dali aspoň jeden gól. Takže chalani, ďakujeme, výborné.
Rýchle tieto. Líbeznéky. Salámina, vou dar fotky. Zas na foty. Ele já precisa,